V rzymskokatolícky pod wezwaniem świętego Józefa. Kostol svätého Jozefa patrí medzi najvýznamnejšie sakrálne pamiatky mesta Zabrze a je známy svojou výraznou architektúrou. Chrám bol postavený na začiatku 20. storočia podľa návrhu architekta Dominikusa Böhma, ktorý patrí medzi významných predstaviteľov modernej sakrálnej architektúry. Jeho vonkajšia podoba zaujme monumentálnou tehlovou fasádou a charakteristickými geometrickými tvarmi, ktoré vytvárajú veľmi pôsobivý vzhľad. Interiér kostola je rovnako zaujímavý a návštevníkov upúta najmä jednoduchšou, ale zároveň monumentálnou výzdobou. Významným prvkom chrámu sú vysoké okná, ktoré vpúšťajú do interiéru prirodzené svetlo a zvýrazňujú jeho osobitú atmosféru. Kostol dodnes slúži svojmu pôvodnému náboženskému účelu a je dôležitým miestom duchovného života miestnej komunity. Ak navštívite Zabrze, kostol svätého Jozefa určite stojí za návštevu, pretože ponúka jedinečnú kombináciu modernej architektúry, histórie a pokojnej sakrálnej atmosféry. 4. Municipal Botanical Garden. Mestská botanická záhrada v Zabrze patrí medzi najkrajšie zelené miesta v meste a ponúka príjemné prostredie na oddych od mestského ruchu. Bola založená v prvej polovici 20. storočia a postupne sa rozrástla na významné miesto pre ochranu a prezentáciu rôznych druhov rastlín. V záhrade môžete obdivovať množstvo stromov, kríkov, kvetov a okrasných rastlín, ktoré vytvárajú pestrú scenériu počas jednotlivých ročných období. Súčasťou areálu sú aj tematicky upravené časti, v ktorých možno spoznať rastliny pochádzajúce z rôznych oblastí a klimatických podmienok. Na jar a v lete záhrada ožíva množstvom farieb a vôní, vďaka čomu je obľúbeným miestom na prechádzky a fotografovanie. Okrem estetickej funkcie má botanická záhrada aj vzdelávací význam a pomáha návštevníkom lepšie spoznávať rozmanitosť rastlinnej ríše. Pokojné chodníky, lavičky a množstvo zelene vytvárajú ideálne podmienky na relaxáciu pre rodiny, milovníkov prírody aj návštevníkov mesta. Ak navštívite Zabrze, mestská botanická záhrada určite stojí za návštevu, pretože ponúka príjemnú kombináciu prírody, oddychu a objavovania zaujímavých rastlín. 2. Štolňa Króľova Luisa. Štolňa Króľova Luisa patrí medzi najvýznamnejšie banské pamiatky v meste Zabrze a predstavuje fascinujúcu pripomienku priemyselnej minulosti Horného Slieska. Historická banská štôlňa bola vybudovaná v 18. storočí a bola súčasťou rozsiahleho komplexu, ktorý zohral dôležitú úlohu pri rozvoji ťažby uhlia v regióne. Dnes je časť pôvodnej bane sprístupnená verejnosti a návštevníci môžu počas prehliadky zostúpiť pod zem a spoznať náročné podmienky, v ktorých kedysi pracovali baníci. Jednou z najzaujímavejších súčastí návštevy je podzemná trasa, ktorá vedie cez historické chodby, komory a priestory spojené s tradičnou ťažbou uhlia. Veľkým zážitkom je aj možnosť absolvovať časť prehliadky na lodi, ktorá prechádza podzemným vodným kanálom vybudovaným v historickom banskom komplexe. Počas návštevy sa dozviete viac o každodennom živote baníkov, fungovaní bane a technológiách, ktoré sa používali pri ťažbe a doprave uhlia. Areál zároveň ponúka rôzne interaktívne a vzdelávacie atrakcie, vďaka ktorým je zaujímavý nielen pre dospelých, ale aj pre rodiny s deťmi. Ak navštívite Zabrze, štolňa Króľova Luisa určite stojí za návštevu, pretože ponúka jedinečný pohľad do podzemia a autentický zážitok z baníckej histórie regiónu. Prvá baňa, Gvido a uholné banícke múzeum. Baňa Gvido a uholné banícke múzeum patria medzi najzaujímavejšie atrakcie mesta Zabrze a ponúkajú návštevníkom autentický pohľad do histórie baníctva v Hornom Sliesku. Baňa Gvido bola založená v 19. storočí a pomenovaná podľa svojho zakladateľa, grófa Gvidona Henkela von Donnersmarcka, ktorý patril medzi významných priemyselníkov regiónu. Počas prehliadky môžete zostúpiť hlboko pod zem a preskúmať pôvodné banské chodby, komory a priestory, v ktorých kedysi pracovali baníci. Veľkým zážitkom je cesta historickými banskými výťahmi, ktoré návštevníkov dopravia do podzemia a umožnia im predstaviť si náročné podmienky života a práce v bani. V podzemných priestoroch sa nachádzajú aj zachované banské stroje, lokomotívy a ďalšie zariadenia, ktoré dokumentujú vývoj techniky používanej pri ťažbe uhlia. Jednotlivé expozície približujú každodenný život baníkov, organizáciu práce a význam uhlia pre priemyselný rozvoj celého Slieska.
Baňak Vido je zároveň súčasťou širšieho kultúrneho dedičstva Zabrze a patrí medzi miesta, kde možno veľmi dobre pochopiť industriálnu históriu tohto regiónu. Ak navštívite Zabrze, Baňak Vido a Uholné banícke múzeum určite stoja za návštevu, pretože ponúkajú jedinečný zážitok z podzemia a autentické stretnutie s baníckou históriou.